Keď to upevníš svorkou, musíš skontrolovať, či tie hadičky ničomu neprekážajú. Ide o riskantnú operáciu. Ak sa im nepodarí, zo systému môže vytiec všetok olej. To by mohlo motor natrvalo poškodiť. David sa však rozhodne, že sa o to pokúsia. Vždy lepšie, ako by mali do pretekov nastúpiť s 5-minútovou penalizáciou. Buďte opatrní, pretože môže začať striekať olej. Na návrat do Monaka im ostáva menej ako pol hodina. Poriadne to rozbehni. Nerozbiehaj to príliš. To nemá zmysel, to môže rovno odstúpiť. Ak na to poriadne nešliapne, tak sa sem nedostane včas. David potrebuje, aby Peter išiel tak rýchlo, ako sa len dá a dostal sa sem ešte pred uplynutím časového limitu. Akú priemernú rýchlosť potrebuje dosiahnuť? 27 minút, 47 kilometrov. Musí dávať pozor, aby pritom nezničil motor, pretože v tom prípade... Peter teda musí jedným okom sledovať cestu a druhým kontrolovať tlak oleja. Musí sledovať kontrolku oleja. Ak sa rozsvieti, môže na to rovno zabudnúť. Nechceme poškodiť motor, aj tak sa im podarí získať nejaké body. O 3 minúty neskôr. Rúrky sa zase uvoľnili. Tlak oleja v Petrovom aute znovu klesol a tak musel opäť zastaviť. Má nulový tlak oleja. Motor zastal sám od seba. Už predtým minuli všetok zvyšný olej a preto nemá cenu znova sa pokúsiť auto opraviť. Budú ho musieť odtiahnuť. Robili ste, čo sa dalo. Pošleme vám niekoho. O chvíľu sa uvidíme. Peter s Philom sa budú musieť zmieriť s penalizáciou, no možno ich čaká ešte čosi horšie. Pravda, že hrozí, že sa pritom poškodil motor. To zistíme až vtedy, keď sa auto dostane späť k nám, približne o hodinu. Ak sa ukáže, že je nutné vymeniť motor, Peter bude musieť z pretekov odstúpiť. Pravidlá totiž výmenu motora nepovoľujú. Po 2 hodinách Petrovo auto konečne dorazilo do servisného strediska. Mechanici týmu teraz musia zistiť, kde nastal problém. Chladič oleja praskol a cez vzniknutú trhlinu vytiekol všetok olej. Zdá sa, že to nie je nič iné než obyčajný únik oleja. Teraz musíme len dúfať, že nedošlo k poškodeniu motora. Chladič sa dá jednoducho vymeniť. O mnoho horšie by bolo, ak by bol poškodený aj motor. Podľa pravidiel ho totiž nemožno otvoriť. Môžeme sa pozrieť dovnútra len cez otvor na sviečky. Zistili sme, že jeho horná časť je v poriadku. Môžeme do nahliadnúť aj zo spodu. Nemôžeme sa však dostať dovnútra, tak neskontrolujeme ložiská a podobne. Doplníme však olej, vymeníme olejový filter a tak ďalej. Naštartujeme motor a budeme sledovať tlak oleja. Ak zistíme, že dosahuje bežné hodnoty, tak by sme mali v pretekoch pokračovať. Pre Petra a jeho technika nastal čas mučivého čakania. Čakám, kedy mi zavolajú. Myslím, že majú plné ruky práce. Verím, že sa im podarí dať auto do poriadku, hoci viem, že to určite nebude jednoduché. Napokon sa podarí stanoviť diagnózu. Motor sa zadrel a jeho výmena nepripadá do úvahy. Nemôžeme ho ani rozobrať, aby sme sa pozreli dovnútra. Nemôžeme robiť nič. To znamená, že pre nich sa tieto preteky skončili. Toto auto bude musieť z pretekov odstúpiť. Nebudeme pokračovať v práci, preto všetky papiere hneď pošlem na kontrolné stanovište. Prvý deň novej sezóny plný zvratov sa tak končí obrovským sklamaním. Po tom, čo sa zo všetkých síl usilovali o to, aby nové auto pripravili na čas, stačili 2 riskantné rozhodnutia. Sliky núdzové opravy. Ak chce ostať v pretekoch, musí vyraziť do 5 minút. A 2 nešťastné náhody. Zrušenie etapy, únik oleja. Stačili na to, aby sa preteky v Monte Carlo skončili predtým Subaru neúspechom. Pre ich vynikajúceho jazdca je to ten najhorší štart do novej sezóny a zároveň už 4. Petrovo odstúpenie z Rally Monte Carlo. Nemôžem tomu uveriť. Každý rok. Tým Subaru sa s tienistou stránkou motoristického športu nestretáva poprvýkrát. Muži, ktorí ho tvoria, veľmi dobre vedia, čo v takej situácii robiť. Petrov neúspech ponúkol vynikajúcu príležitosť 2 mladým jazdcom tímu. Po zvyšok pretekov sa im tak naskytla zriedkavá príležitosť stať sa stredobodom pozornosti a možnosť zabezpečiť si stabilné miesto v tíme.
Davidovým favoritom je momentálne Chris. Zmluva mu zaručuje štart v 11 pretekoch seriálu. Jeho druhá pozícia po prvom dni pretekov urobila na jeho šéfa veľmi dobrý dojem. Stefan, ktorý bude v tejto sezóne pretekať iba v 4 pretekoch seriálu, sa zase musí zo všetkých síl snažiť o to, aby ho tým na budúci rok uprednostnil pred Chrisom. Dnes ráno na nich čaká ešte väčšia výzva ako včera. Vyššia teplota znamená, že do úvahy prichádzajú iba sliky. Na trati je však ešte vždy dosť veľa ľadu. Vždy, keď za zákrutou vojdete do tieňa, sa poriadne smení príľňavosť pneumatík k vozovke. Stefan si čosi podobné vyskúšal už v piatok. Teraz teda má možnosť zajazdiť lepší čas ako jeho tímový kolega, ktorý zatiaľ nemá veľké skúsenosti s jazdou po ľade na hladkých pneumatikách. Chrisovi sa tieto preteky páčia, jeho čas však vedenie tímu príliš nenadchol. V priebehu jedinej etapy sa posunul až na 4. miesto. Poprvýkrát jazdím po zľadovateľnej ceste na slikoch. Ešte vždy sa mám čo učiť, no myslím, že som dosiahol celkom dobrý čas. Prichádza príležitosť pre Stefana, aby sa stal novým obľúbencom vedenia tímu. Dostal sa do tempa. Svojím časom dokonca šliape na päty vedúcemu pretekárovi Grünholmovi. V týchto 3 etapách získal pred svojím tímovým kolegom náskok viac než 1 minútu. Keď Stefan dorazil do servisného centra, dostal od vedenia tímu pochvalu. Dnes ráno predviedol svoje nové auto v tom najlepšom svetle. David dokonca verí, že by mohol získať aj umiestnenie na stupni víťazov. Väčšinu pretekárov si predstihol až o 5 sekúnd. Výborne. Dnes po obede tieto majstrovstvá Monte Carla v krasokorčuľovaní vyvrcholia. Jazdcov, ktorí naďalej jazdia na hladkých pneumatikách, čaká snehom pokrytý vrchol známeho Col de Turini. Každý rok sa tu zhromaždí množstvo divákov, ktorí vedia, že s touto traťou budú mať pretekári obrovské problémy. Minulého roku v tejto etape vypadli aj také SA ako Peter a Markus Grünholm. David sa preto snaží svojho nového favorita duševne pripraviť na to, čo ho čaká. Včera si na ľade počínal vynikajúco. Ešte vždy platí, čo som povedal predtým. Pomaly, opatrne, nechoď príliš rýchlo a drž sa v ideálnej stope. Je tam aj sneh? Nie, až po vrchol nebude žiaden sneh. Teraz, keď je Peter na vedľajšej koleji, Stefan zisťuje, aký je to pocit byť jednotkou v špičkovom tíme. Napätie by sa dalo krájať. Stefan je pri chuti. V 10. etape bolo 16 sekúnd rýchlejší než Chris a podarilo sa mu predstihnúť ho. Víťazstvo nad jeho tímovým kolegom mu však nestačí. Svoj zrak dvíha o mnoho vyššie. Nebolo jednoduché ísť rýchlo. V ďalšej etape sa budem snažiť ešte zrýchliť. Uvidíme, či sa mi to podarí.